súčasnosti je na stole návrh Európskej komisie na reformu európskej azylovej politiky, ale podľa Fica si len ťažko získava podporu medzi členskými štátmi, pretože obsahuje permanentný systém povinných kvót. Premiér v tejto petovej situácii považuje za povinnosť Slovenska v pozícii predsedníckeho štátu Rady Európskej únie predložiť alternatívu a hľadať východisko. Podľa Fica je každý členský štát ochotný prejaviť solidaritu, ale každý to môže spraviť iným spôsobom. Ak by sa preto Slovensku podarilo presadiť kompromis v otázke reformy azylovej politiky, považoval by to za úspech slovenského predsedníctva. Na začiatku samitu sa Fico stretol s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou, ktorá vyjadrila podporu prioritám Európskej únie dohodnutým na neformálnom samite v Bratislave. Katarína Čefalvajová má za nezrušenie konateľstva po nástupe do funkcie poslanca Národnej rady zaplatiť pokutu približne 5000 eur. Rozhodol o tom parlamentný výbor pre nezlučiteľnosť funkcií. Čefalvajová na svoje pochybenie prišla sama a aj sama sa výboru priznala. Konateľstvo nezastavila podľa vlastných slov pre pracovnú zaneprázdnenosť. Trvá na tom, že v čase, keď sa stala poslankyňou, už aktívnu činnosť ako konateľka nevykonávala. Keďže však konateľstvo nezrušila v zákone stanovenej lehote, pochybila. Svoj omyl napravila hneď potom, čo ho zistila. Bývalý minister zdravotníctva William Čislák nedostane pokutu za to, že pracuje pre spoločnosť Procare, ktorú vlastní Penta. Parlamentný výbor pre nezlučiteľnosť funkcií totiž neprijal v tejto veci platné uznesenie a tak sa konanie voči Čislákovi skončilo. Podnet voči Čislákovi podal nezaradený poslanec Miroslav Beblavý, podľa ktorého Čislák porušil zákon o konflikte záujmov. Beblavému sa nepozdáva, že Čislák pracuje pre spoločnosť Penta. Od 1. júla sa zamestnal ako poradca a konzultant predsedu predstavenstva siete poliklinik Procare Marka Dubana. Podľa poslanca to vzbudzuje pochybnosti a ukazuje na možné porušenie ústavného zákona o konflikte záujmov. Členské štáty Európskej únie musia spoločne pokračovať vo vyvíjaní tlaku na Rusko, ktoré v Sýrii pácha zverstva. Po príchode na summit v Bruseli to vyhlásila britská premiérka Theresa Mayová, podľa ktorej by únia mala proti Moskve postupovať tvrdo a jednotne. Mayová tiež zdôraznila, že kým je Británia ešte členom EÚ, bude v nej zohrávať plnohodnotnú úlohu a aj po jej opustení zostane silným partnerom spoločenstva. Predseda Európskej rady Donald Tusk na samite Európskej únie v Bruseli s odkazom na vzťahy EÚ s Ruskom upozornil, že národní lídri sú znepokojení dezinformačnými kampaňami ruskej strany, akými sú podľa neho narúšanie vzdušného priestoru, kybernetické útoky a zasahovanie do vnútropolitických procesov v únii. Dodal, že stratégiou Moskvy je oslabiť EÚ, no pripomenul, že v záujme únie nie je zvyšovať napätie s Ruskom. Tá musí podľa neho len reagovať na to, čo sa deje. Závery samitu Európskej únie v Bruseli vyzvú podľa talianského premiéra Mattea Renziho na zastavenie násilia a nastolenie prímeria v severosýrskom meste Aleppo, ako aj na začatie politického dialógu, ktorý by v Sýrii zabezpečil prechodné politické obdobie. Renzimu sa podarilo vyrokovať odstránenie návrhu nových protiruských sankcií, ktoré navrhoval Berlín, Paríž a Londýn. V tejto súvislosti zdôraznil, že je ťažké predstaviť si, aby bolo dosiahnutie mieru v Sýrii spojené s ďalšími sankciami voči Moskve. Na moskovskej konferencii o Strednom východe sa ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov vyjadril, že nestabilné oblasti ako je Sýria, Jemen, Irak a Líbia sú výsledkom skazených praktík geopolitického inžinierstva západných kolegov. Západ podľa neho zasahuje do vnútorných záležitostí týchto krajín s cieľom zmeniť ich režim a demokratizovať ich podľa svojich vlastných vzorov. Týmto krajinám sa, ako dodal, potom snaží vnútiť hodnoty a recepty pre rozvoj, ktoré boli pre nich cudzie. Kritika prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku na adresu Vyšehradskej štvorky bola neadekvátna. Uviedol to predseda vlády Robert Fico pred začiatím samitu Európskej únie v Bruseli, ktorému predchádzalo už tradičné stretnutie lídrov tohto regionálneho zoskupenia. Premiér odmietol Kiskové slova, že Vyšehradská štvorka má zlý imidž a v tejto súvislosti, rovnako aj s odkazom na stretnutie prezidenta s Dalaj Lámom, odkázal, že prezident by mal menej počúvať svojich poradcov. Fico upozornil, že ako predseda vlády zodpovedá za hospodárske vzťahy s inými krajinami a za to, aby vznikali obchodné príležitosti. Vyšetrovateľ Marek Gajdoš, vedúci týmu, ktorý sa venuje kauze Gorila, svojím dobrovoľným odchodom zo služobného pomeru uteká pred vlastnou zodpovednosťou za stav vyšetrovania. Uvádza sa to v stanovisku prezidenta policajného zboru Tibora Gašpara k odchodu Gajdoša a medializovaným informáciám o jeho nespokojnosti s podmienkami, v akých pracoval. Podľa Gašpara počas doterajšieho vyšetrovania si určoval postup vo vyšetrovaní vedúci týmu, respektíve jeho podriadený podľa pokynov dozorovaného prokurátora. Gašpar v stanovisku pripomína, že špecializovaný tím na vyšetrovanie
vyšetrovanie kauzy Gorila bol zriadený v januári 2012. Pri jeho zriadení bolo v tíme 12 policajtov. Postupne sa počet policajtov v tíme zvyšoval podľa požiadaviek vedúceho tímu až na 20. Z tímu odišlo 10 policajtov, a to na vlastnú žiadosť, pre nezhody s vedúcim tímu, zdravotné dôvody či odchod do civilu. Pochybné obchodné aktivity bývalého ministra obrany Glváča, teda nákup nepotrebnej vojenskej techniky za absolútne nevýhodných podmienok pre Slovensko, znamenajú veľmi rýchlu cestu k závislosti Slovenska na zbraniach z produkcie USA, čo vedie k likvidácii posledných zvyškov nezávislosti a kompletnej strate suverenity Slovenska. Logistická základňa v podstate muničného skladu NATO v Poprade sa stala veľkou nevôľou a odporom občanov Slovenskej republiky. Tým, že aktuálna vláda Slovenskej republiky povolila vybudovanie základne NATO v Prešove, spáchala odborný akt vlastizrady, pretože priamo ohrozila životné záujmy občanov. Urobila zo Slovenska terč útoku v budúcom možnom konflikte. Správy o brutalite maďarských policajtov voči migrantom nie sú pravdivé, a kto tvrdí niečo také, nebol nikdy v Maďarsku. Ak však bol, tak potom klame. Povedal to pre britskú televíziu BBC šéf maďarskej diplomácie Peter Szijjártó v súvislosti s informáciami v správe medzinárodnej ľudskoprávnej organizácie Human Rights Watch, podľa ktorej policajti zaobchádzali kruto s mnohými migrantmi. Szijjártó zdôraznil, že naopak mnohí migranti vystupovali agresívne voči policajtom a na hraniciach do nich hádzali kamene, pričom mnohých zranili. Rusko predlžilo štvrtkovú prestávku v bojoch proti povstalcom v sýrskom Alepe o ďalších 24 hodín. Podľa ruského ministra obrany Sergeja Šojgu predlženie pokoja zbraní nariadil prezident Vladimír Putin, a s touto zmenou trvania tzv. Humanitárnej prestávky v meste súhlasí aj sýrska vláda. Cieľom tejto prestávky je poskytnúť OSN a Červenému polmesiacu možnosť evakuovať chorých a zranených ľudí, ale má slúžiť aj na odsun civilistov a bojovníkov z Alepa. Sýrska armáda uviedla, že použije všetky dostupné prostriedky na zostrelenie akýchkoľvek tureckých lietadiel, ktoré narušia jej vzdušný priestor. Nočné turecké nálety na kurdské dediny a kurdských bojovníkov v Sýrii boli podľa armády masakrou a flagrantným porušením územnej zvrchovanosti Sýrie. Turecké lietadla zaútočili na kurdské milície, ktoré s Ankarou podporovanými rebelmi bojujú o znovu získané územia z rúk Islamského štátu na severe Sýrie. Ofenzíva irackých síl zameraná na opätovné dobitie irackého mesta Mosul z rúk džihadistickej organizácie Islamský štát napreduje rýchlejšie, než sa predpokladalo. Oznámil to iracký premiér Haidar Abadi, ktorý dodal, že koordinácia postupu medzi šítskými milíciami a Kurdmi je prejavom jednoty jeho krajiny v boji proti Daesh. Zdôraznil pritom, že je to prvýkrát za 25 rokov, čo iracké síly vstúpili na kurdské územie, aby bojovali po boku Kurdov. Šéf nemeckej diplomácie Frank-Walter Steinmeier loboval na pôde spolkového snemu v Berlíne za pokračovanie a rozšírenie nemeckej účasti na bojoch proti džihadistom z Islamského štátu. Ohrozenie bezpečnosti siaha podľa jeho slov až na európsky kontinent a teroru sa treba postaviť z oči v oči, a to nie len vojenskými prostriedkami. Dodal však, že nejde to ani bez nich. Schválenie o rozšírení misie príslušníkov Bundeswehru sa očakáva v novembri. Americké vojenské úsilie v Sýrii nie sú podľa vyjadrenia Washingtonu namierené proti frontu Al-Nusra. Uznávajúc, že táto teroristická organizácia, ktorá nie je zahrnutá do dohody o ukončení nepriateľských akcií, na ktorej sa dohodli Spojené štáty a Rusko, to povedal hovorca amerického ministerstva zahraničia John Kirby. Dodal tiež, že Washingtonom vedená koalícia proti Islamskému štátu s výnimkou dvoch prípadov ciele frontu Al-Nusra nezasiahla. Vyhlásenie Hillary Clintonovej počas prezidentskej debaty so svojím republikánskym súperom Donaldom Trumpom o časovom intervale 4 minúty medzi rozkazom a nasadením jadrových zbraní je možno považovať za vyzradenie prísne tajných informácií. Pre americkú televíziu Fox News to vyhlásil bývalý príslušník vojenského námorníctva Spojených štátov Dan McGuire s tým, že tento výrok je priamym porušením protokolov národnej bezpečnosti štátu. Predstaviteľ Clintonovej kampane však v reakcii tieto obvinenia odmietol. Prezident Spojených štátov Barack Obama počas kampane na podporu demokratickej prezidentskej kandidátky Hillary Clintonovej označil slová republikánskeho prezidentského kandidáta Donalda Trumpa o tom, že nemusí uznať výsledky prezidentských volieb za nebezpečné. Šéf Bieleho domu Trumpove obvinenia o možnosti zmanipulovania volieb odmietol a poznamenal, že volebné podvody sú menej časté ako to, že človeka zasiahne blesk.